keďže spoločenstvo veriacich ako zhromaždenie tých, ktorých Boh zvoláva, aby utvorili Boží ľud. Lebo aj my dnes, čo sme tu, nás Boh pozval. My sme dali len odpoveď. Sme tu prítomní. A chce, aby sme tu vytvárali Boží ľud. Potrebuje na svojom pozemskom putovaní miesta, kde by sme sa mohli zhromažďovať a aby sme mohli budovať chrámy, sväté miesta, do ktorých sa uberáme ako pútnici. Na tomto sídlisku je nový kostol. Dom modlitby, chrám. Je miestom, kde sa máme možnosť stretávať s Kristom. Uprostred kostola je najdôležitejším miestom oltár. Nachádza sa v posvetnom priestore, v presbytériu. Prináša sa na ňom, alebo presnejšie, sprítomňuje sa na ňom úkon živej viery, sprítomňuje sa na ňom Kristova obeta nekrvavým spôsobom a my sa zhromažďujeme okolo neho. Od dnešnej slávnosti bude vždy prekrytý bielým obrusom, plachtou, aby nás pozýval k stolovaniu. Tým sa nám dáva na vedomie, že Pán na nás čaká a teší sa, že k nemu prichádzame. Svetostánok, ktorý je teraz ešte otvorený, lebo je prázdny, kde bude svietiť červené svietielko, bude vždy symbolizovať a ukazovať, tu je prítomný Ježiš Kristus. Samovolné gesto, keď vojdeme, že pokľakneme, to je úkon živej viery v prítomnosť Krista ukrižovaného a zmrtvých stalého. Pokľaknutie je zároveň našim vyznaním, že sme povolaní mať účasť na smrti, ale aj na životodárnej sile zmrtvých stania tým, že vstávame zo zeme. Dnešná slávnosť, dnešné stretnutie s Kristom, ale aj moje stretnutie s vami je zároveň povzvaním a vzájomným povzbudením, aby sme túžili vidieť Ježiša, aby sme boli vždy pohotoví privítať ho s radosťou aj vo svojich príbytkoch, vo svojich srdciach, a aby sme, keď ho príjmeme my sami, boli natešení a v tom vedomí, čo sa koná na každej svätej omši, keď kňaz vás posiela, iďte v mene Božom. Aby ste išli a všetkým ostatným prinášali toho Krista, ktorý je zmyslom života pre vás a ktorý je vašou nádejou, vašim novým štartom.